Ahoj Oli, já tě vítám v novém roce, protože se vlastně potkáme dost poprvé spolu. Chci se ptát, jak u tebe ten nový rok začal a co všechno už si v ním stihla? Nový rok začal v podstate super tréningom nôh, čo si dobre pamätám, takže v podstate pokračujem v takej tej objemovej fáze prípravy. No neviem, či objemová je správne slovo. Je to v podstate taký udržovací objem a v podstate prelínam to všelijakými rôznymi inými aktivitami, keďže naozaj už v podstate cvičím 5-6 rokov a príde mi to už troška stereotypné, tak sa snažím v podstate začala som behať troška, začala som robiť crossfit troška, z každého rožku trošku, takže fakt si akože oživiť ten trénink. Takže přichází nějaké změny. Dneska se potkáme přímo v prostorech fitness centra a to úplně svádí k otázce, jaká je tvoje nejoblíbenější partie? Jsou to nohy, co jdeš dneska, nebo nějaká jiná? Ja si myslím, že to už celkom známe, že sú to v podstate nohy. Strašne rada ich cvičím, najradšej sa zameriavam teda na ten zadok a hamstring. Je to, by som povedala, až taká moja uchýlka, lebo naozaj aj na mužoch sa mi to veľmi páči, keď sú naozaj tie nohy dominantné. Takže vizuálne sa mi páčia, keď sú veľké nohy, rada ich cvičím, takže určite nohy. Takže jaký je nejlepší cvik podle Olivie na zadek? Ja som to už niekde spomínala, že ono najlepší cvik, ťažko povedať. Určite tie základné drepy, výpady, mŕtvy ťah sú určite účinné, ale strašne záleží od techniky. Čím ďalej, tým viac sa stretávam s dievčatami, ktoré ma presvedčajú o tom, že naozaj drepujú, ale príklad rastú im len kvadricepsy, kdežto zadok ostáva stále plochý. A to je práve tá technika. Dievčatá nevedia správne drepovať, nevedia sa sústrediť na ten sval. Častokrát chýba tá koncentrácia mysle spojená so svalom, takže... Takže vlastně stačí to základní, ale jenom to provádět. Určitě. Ty jsi známá tím taky, že velmi ráda běháš, jak už jsi sama zmínila, že se snažíš trošku si oživit ten trénink. Já se často setkám s názorem, že u fitnessek není dobrý běhat, protože člověk tím pak může zase přicházet naopak o tu svalovou hmotu, kterou se snaží budovat. Jaký názor na to máš ty? No, zase záleží od toho človek, v akej je fáze, čo v podstate chce so svojím telom spraviť, v akej intenzite behá, ako dlho behá, ako často behá, kde behá, v akej fáze prípravy behá, takže to je strašne všeobecne povedané. Ja si myslím, že svalovej hmoty mám dosť, takže nemusím sa bať, že by som stratila nejakú svalovú hmotu. Zasa nebehám veľa, behám naozaj maximálne 4-5 kilometrov, sústreďujem sa na tú intenzitu, aby nebola väčšia, aby nebola moc vysoká, respektíve moc vysoký tep, aby tie svaly naozaj boli ochránené. Taktiež netreba behať často. Robím to, pretože ma to baví, nie pretože by som to robila za cieľom, že chcem schudnúť. Takže fakt prelínam tie tréningy a zase si myslím, že človek, keď naozaj ponechá tie silové, ťažké tréningy nôh a do toho si dá sem tam raz, dvakrát týždenne beh, nič tým nemôže stratiť. Práve naopak si myslím, že je to celkom zdravá verzia hýbania sa. Takže je to proto vlastně spíš taková čistička hlavy než kardio nebo Hej. trénink. Ale co se týče toho kardia, to je velmi diskutované téma a spousta holek si myslím, že to s ním přehání na úkor toho svalového tréninku, které si myslí, že zhubnou vlastně ten tuk jenom tím kardiem. Proto se ti chci zeptat, jak často zařazuješ kardio ty a zařazuješ ho jenom těsně před soutěží nebo je běžnou součástí tvého tréninku? No takto, zase záleží od toho, v akej fáze sa to dievča nachádza a čo vlastne chce s tým telom spraviť. Takže ja naozaj, dokiaľ som bola v tom momente, kedy som chcela ešte tú svalovú hmotu nadobudnúť, tak som nerobila kardio žiadne. Naozaj som sa koncentrovala len na tie silové tréningy, ťažké váhy, vyslovene ten objemový tréning a tam jednoducho kardio žiadne nepatrí. Ani bicykel, ani pol hodinu, ani troška si pobehnúť, nič. Človek naozaj musí využiť všetku tú nutriciu a energiu na tú regeneráciu alebo po prípade teda na tréning samozrejme. Takže ja to zaraďujem určite v podstate aj do objemu, ale práve preto, že opakujem, že ja už tých svalov mám naozaj dosť, takže nemusím sa bať, že spálim nejaký sval, lebo aj keby, že sa tak stane, tak
tak je to OK. Dneska, když jsi na fitness akci, tak tady to vlastně nepociťuješ, ale pověz nám, jak třeba přežíváš dny, kdy se musíš účastnit nějaký společenský akce, kdy všichni okolo tebe jedí a ty třeba nemůžeš, protože máš nulu. Máš nějaký tipy, triky, jak tohle překonat, nebo prostě to dáváš úplně v pohodě a nedělá ti to problém? Väčšinou, keď idem na takúto akciu, tak si dám s nimi, pretože si to viem presne tak naplánovať, aby som si to mohla dovoliť. Myslím si, že veľa dievčat robí aj v tomto chybu, že sa strašne ukracuje o to jedlo. Človek naozaj, pokiaľ si počíta tie týždenné kalórie a ide 6 dní v týždni v kalorickom minuse a povie si, že 7 ide na nejakú špeciálnu akciu, kde vie, že bude torta, ktorú už rok nikdy neuvidí, tak si to naozaj dokáže napočítať tak, aby si tú tortu mohla dať ten 7 deň. Takže tak to robím ja. A úplně na závěr nám ještě prozrať, co vlastně ti čeká tenhle rok? Máš už nějaký plány a na co se fanoušci můžou těšit? No, mám určite veľké plány. Keďže som bola minulý rok v Brazílii a v Amerike a myslím si, že divákom sa to naozaj veľmi páčilo a samozrejme mne tiež, tak som sa rozhodla, že v podstate ďalšiu sezónu vynechám, ale chcem to nahradiť práve takýmito cestami. Plánujem, už sme sa bavili niečo, možno Austrália, nejakú cestu do Karibiku, troška aj dovolenková, taká akože troška sa uvoľniť a určite by som znova chcela zopakovať tú Ameriku. Takže v podstate ukázať tým ľuďom, čo ma sledujú, svet cez moje oči, až by som povedala. A ďalšiu sezónu by som určite sa chcela znova zúčastniť Arnold Classic, Nicole Wilkins Cupu a majstrovstiev sveta, ktoré v podstate, na ktoré by som chcela smerovať úplne celú prípravu. Dobre, tak to zní super. Tak já ti přeju, ať se všechny tvoje plány vydaří a uvidíme se zase určitě na nějaký další akci. Ďakujem. Čaute.